Takže čaute ľudia, vítajte u môjho videa, no a dneska hráme zase SSPčko, kto to upojal. Minule sme sa rozhodli, že budeme bývať v tejto dedinke a aj budeme, ale chýba nám tu ešte jedna vec a to naťažiť si veľa dreva, zaobstarať dom a možno ochočiť si aj toho psa, čo je za mnou. Takže jo, budeme si musieť ešte dať vypekať do fardísky nejaké jedlo. Takže tu si dáme fardísku a jo, ešte som zabudol. Prekraftíme si toto naše posledné brezové drevo a strčíme to sem a dáme si vypekať toto. Takže jo, ideme, ale na ťaženie dreva, počkaj, takže ja si sem ešte rýchlo vymením potom toto, takto. Potrebujem ešte jeden koper, hej? A to je podstata. Ja potrebujem koper, ešte jeden a nie, dokonca dva, hej, takže potrebujem ešte dva kopre, aby som mal holovať kopr X-ku. Ale najskôr sa samozrejme najeme, už máme doplnený hunger a už nám chýba posledná vec a môžeme to vymeniť za mäso. Takže jo, a máme hotovo. Takže už len si zobrať crafting table a proste jo, vykraftiť si konečný výsledok a to je vlastne koprexka. Takže môžeme si stiažiť krafťák a ideme proste naťažiť si nejaké drevo. Ale nebude to hneď túto pri vesnici. Pôjdeme túto kúsok za vesnicu, aby to vlastne nenarúšalo výzor tej vesnice. Takže túto už môžeme podľa mňa ťažiť. Takže naťažíme si nejaké drevo a ja sa vám ozviem, keď budem mať dva staky. Dobre, takže máme dva staky s prúzlogou, môžeme sa vrátiť do vesnice, máme k tomu ešte 7 saplingov a dokonca som si vylútil vo vesnici aj bundle, do ktorého som si dal horniny, kameň a tak ďalej. Takže jo, vlastne, už nám chýba, počkaj, máme tu jedlo, jo, máme tu jedlo, super, môžeme sa najesť potom. Dobre, zoberieme si teda fardísku, dobre, a ideme teda preskúmovať ešte, tuto máme ten dvojbarák, ktorý sme nepotrebovali. Tu máme čestku, ok, bredky, ok, 2 logy navyše, každý log sa počíta, brambory a saplingy, to je v pohode. Naučili sme sa, ok, teba vyčistím už mečom spínou, ako v minulom videu sa mi už nechce. Takže ako spínu samozrejme budem používať, ale v horších prípadoch. Ďalší golem sa spawnol, ale vidím tu irony na nohách. Takže moment, urobíme to tak následovne. Nastavím si spawn point znova a hitneme golema a ideme už tuto a raz, dva, tri. Kamo, prečo nejdeš za mnou? Hej. Neznášam na tom golemovi, jak ma ignoruje. Dobre, zoberieme si toto tu a poď po mne. No, ideš. 4 pre istotu. A teraz ho ideme zmlátiť. Takže použijeme na to moju sekerku. Ja na ňo nedočiahnem. Hej. Dobre, stiažím si blok a teraz by som mal na ňo dočiahnuť. Hej, pekne, hezky. Ten golem na mňa nedočiahne, ale dám mu plnohodnotné kritikály, hej, aby dostal svoju medicínu. Potrebujem totižto čím skôr, tým lepšie. Čím viac ironov. Je mi ho ľúto, ale ja potrebujem irony a aj tak sa tu spawneš znova. 8 ironov, takže dropol vlastne 3 irony, ako, hej, to je najmenej zase. My sme mali v predošlom videu najviac, teraz najmenej. Mohol by som si robiť chestplate, ale chestplate sa mi nechce robiť teraz. Takže jo, ideme ďalej teda. Tuto si sa zavrel do koryta, vážne? A ty tu čo preverávaš? Aj ty si zase ten sekerač. Dobre. Ja idem ešte prečistiť pár domov. Ako nechcem tým villagerom tu ukaziť život, ale lebo ja im toto budem iba zlepšovať, ale ja potrebujem nejaké starter toolky. Tu, kamo, za 18 vody, dobre, ako v pohode, hej. Dobre, ja som si vyhodil meč, ja som borec. Dobre, čo máme tu? Tu máme lúmy, to sa dajú robiť banery. Ok, banner si určite nejaký urobíme. Ale jak sa kraftí vôbec banner? To by som si kúkol. Dobre, tuto si dáme hej, tu máme banner. Takže vlastne banner sa robí takýmto spôsobom. Tak by sme si teoreticky mohli zobrať 6, ja si chcem urobiť shield, akože taký
wow shield, hej, lebo pomocou toho sa dá urobiť aj z banneru shield. A na to bude chcieť veľa farbiva a jo, nesmiem zabudnúť, že si ideme robiť v tomto videu baseku. Nemáme baseku, tak video neskončí, hej. Sleduj až do konca, áno, ty sleduj až do konca, pretože sledujete väčšinou 50 sekúnd, to už som pravil v minulom videu, takže sleduj až do konca, hej. Dobre, a daj like a odber. Takže, OK, máme koľko? Máme už podľa mňa dosť. Toto keď si prekraftíme, máme 7 farbív, zase z týchto kvetov máme 9 farbív, takže v pohode. Vymyslíme si nejaký vzor potom. Jo, a tuto máme, čo je ten druhá časť toho istého domčeku, a tuto vzadu nemáte ovečky, nie je prázdna ohrada. Škoda, ja by som si ovečky zobral. Ale v tých taiga biomoch sú vlastne výhody, že to rastie veľmi rýchlo. Jau! Som sa aj popichal, no jau. Dobre. Mohli by sme si urobiť farmu na tejto čudácké berísky, ale nech ma už prestanú hitovať, pretože mne to ničí armor. No vidíte, už to tu je. Chestplate plus 4 armor, plus 3, plus 1 a plus 2, no, takže hej, máme dosť. No, dobre. Ja chcem zobrať tie berísky, ale ja sa bojím, že ma to zase napichne a bude mi to ničiť armor. OK. Takže, jo, kámo, ty tu máš knockback! Kámo, ty si ďalší týpek, ty si ďalší pán na holenie. Dobre, ja si dám do ruky takto emeraldí, aby ma nasledoval. Kde? Kámo, neodišiel tento... Ne, knockback. Sekerku? Poď za mnou, poď za mnou, poď za mnou. Kámo, robíme to jednoduchšie. Evakuácia. A ideme ho prenasledovať a zavrieme ho v dome, tak jak všetkých ostatných. No, takže, ukáž mi, kam sa ideš schovať. Tuto sa neschováš, tu už je niekto zavretý. Dobre? No, utekaj kam, kde je to voľné. Jedna už sa prestal báť. To je škoda. No choď. Ja zase hodím znova. Dobre? Teraz kam ide. OK, ty ideš hore. A otáčaš to dole. Kamo, kde si? To si ty. Dobre, choď sa evakuovať. A pri mojej betke nikto stať nebude. Kámo, hen tam je. Toto je on. Že jo. Dobre, je to on. Poďme. Kámo. Nechoďte všetci k zvodu, choďte do svojich domov. A ty už konečne choď na kam. OK. Ide. Nech sa sem zavrie. Jo, pripravíme sa. Yes! Máme ho tam. Dobre. Kámo. To bolo teda. Dobre. Prišli sme o jeden log, ale nevadí. Máme tu knockback, sharpness a fire aspect. Hej. Dobre, emeraldi si môžeme dať do bandlu. A už ideme na stavanie samotnej bejsky. Musíme nájsť miesto v tejto viličke, kde by sme si tú bejsku postavili. Ja by som to chcel mať tak v centre tej dediny, ako keby. A tá dedina, neviem, jak sa rozprostiera tá dedina vlastne. Poďme na nejaké vysoké miesto. Asi by sme mohli ísť asi aj tuto si stiažíme tento strom a vystávame sa znova na ňoho. Ja som omylom opracoval to drevo. Dobre, tak to nechcem. Počkaj, vlastne môžeme si z toho urobiť toto a to bude už v pohode. Ja nechcem mať tie stripnuté vlastne dreva, pretože oni potom... Mne sa proste nepáčia moc. Takže ideme hore. Dobre, tuto a hop. Takže ako sa rozprestiera tá village? Dobre, tuto nie, takže vlastne ako keby jej centrum je tam pri tej fontáne. Dobre, už mám asi nejakú predstavu. Dobre, ideme naspäť dolu a ešte si zarobíme na drevách, to je výhoda. Dobre, stiažíme, dobre, a máme. Takže poďme tam k tej fontáne, tam sa zabývame a pripravíme si betku, pretože už sa stmieva. Tuto je fontána, takže vlastne tuto je centrum a tuto si viem predstaviť náš baráčik, takže ja už si sem dám betku, lebo už začína noc, takže jo, proste
Takže proste musíme to vyklikať ako život a už spíme. Úplne super. Takže ideme, stávame tretí deň v našom SSPčku a ideme si tuto niekde postaviť domček. Už chcel som stavať tu, ale to je kraj, ako keby to, hej, vidieť, že to je kraj. A takže ja by som stiažil asi tento strom a tuto bude mať ako keby v strede medzi týmito dvomi barákami svoj barák. Ale potom ako on má, tuto je šírka 4 a 4, ne, to sa mi nepáči. Poďme teda radšej sem, tento pozemok si urobíme, túto. Takže vlastne chcel by som si to predstaviť ako trojposchodový baráčik so strechou so schodou. Proste klasika, hej, veď typický barák. Tuto máme rovno campfire, tam si môžeme dať opekať vlastne meso. Dobre, máme opeka sa. A to sa dá aj na bedroku opiec si meso, takže keď to chcete skúsiť, tak opekajte. Máte opekačku, ľudia, môžete ísť do toho. Dobre, tuto máme čo, kaldrony, tu je čestka, tuto je čo? Tuto máme bredky, dobre, nejaký leder, to je ako, necháme to tu. Hej, dobre, takže, tuto, aby sa nám tento strom čím skôr odišiel. Tu máme ešte log. Skoro som si ho ani nevšimol. Dobre, máme. Koľko máme? 16, 64, 64. Takže ideme ešte upraviť trochu ten terén, takže tuto si dáme krafťak a z tohto si vykraftím nejaké tie plenky a len tak asi, že partičiek 21 bude bohato stačiť a teraz si urobíme tuto takto a koper my nemáme? Počkať, my tu máme v badláku, takže počkať. Jo. A tuto si to dáme a dáme si vypiecť koper. Ja som dal do craftingu pec. Dobre, takže dáme si vypiecť jeden koper, nám bude bohato stačiť. Dobre, dáme si to takto na 2 dreva a nech sa nám to vypeče. Viete čo, môžeme si zobrať aj podľa mňa toto. To nebude až také potrebné. A ja už to tu máme, dobre. OK, takže ideme. Dáme si sem toto a toto a jo, máme lopatku. Takže, dobre, stiažíme si tento terén ako keby, že si urobíme na novo a chcel by som si, hej, už som vám vravil moju predstavu o tej bejske, priestranná poschodovka, hej, takže uvidíme, čo s tým dokážeme vytvoriť. Tuto si tu trošku oživíme tú dedinu, aby, hej, to budeme potom robiť. A už sa nám odčerpáva hunger, tak sa dajeme a otvoríme si krafťak. A aha, už sme si vykraftili lopatu, ja už som zabudol aj. Takže jo, ideme, máme tu priestor, minimálne akože, dobre, odtiaľto strecha, blok a tuto už môžeme. Takže raz, 2, 3, 4, 5, 6. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. OK, bude to 6x6 dom, ešte toto si dáme preč. Dobre, takže tuto môžeme dať aspoň takto cestu a ideme začať. Takže tuto máme od cesty raz, 2, 3, 4, 5, 6. Dobre, tuto nám zabraňujú ešte listy, tak budeme ich musieť dať preč, aby sa nám nespojili s drevom a nevypadávali. Potrebujeme, aby vypadávali. A preto to nevypadávajú, lebo oni boli spojené s týmto logom a oni sú ešte spojené zároveň s týmto druhým stromom, čo je tu. Takže aj tento treba vyťažiť. Takže jo, OK, stiažíme ho pekne. OK. A už sa rozbila sekírka, ideme rukou. Dobre, máme sťažený strom a už tie listy opadajú, pretože keď neopadajú, tak je to blbé. OK, takže od cesty 1, raz, 2, 3, 4, 5, 6. Tuto už môžeme začať stavať, takže ideme. Bude to chcieť, keďže každé poschodie bude mať 4 bloky, takže 4, 8, 12 blokov do výšky a potom budeme bolt klačovať, takže si už pripravím boltku. A keby ani to nie, tak bed klačovať. Takže raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Dobre. Dáme si bolt clutch jeden. Hop. Dobre.
OK, máme hotovo, takže môžeme si zobrať boutku. Takže jo, máme prvý stĺp, to je 12 výška, raz, 2, 3, 4, 5, 6. Tuto je tento strom, takže, potrebujem sekeru. Dobre, chce to nejakú exku, bude to chcieť zase raz, 2, 3 kopry a podpálime to, dobre. Dobre, my zatiaľ si ho načneme rukou, takže tuto si vykraftíme, zoberieme hlinu, možno, že ho aj stiažím skôr ešte, kým sa vôbec dostaneme k tomu, že budem mať sekeru. A už sa mi oddialuje stále tá postavička, vidíte, teraz som ešte ďalej. A už teraz nie, dobre. Hej, ja som ho vyťažil už skoro celý rukou, už nám chýba iba posledná vec, hop. A to je tento blok, takže vlastne už... OK, máme hotovo. Takže, tento strom nech sa vyparí, dobre, už máme 3 kopry, super. Zoberieme si túto takto a urobíme si exku do budúcich časov. Hop, OK, máme. A teraz, raz, 2, 3, 4, 5, 6. Tuto ešte to chce trošku úpravu terénu, takže betku si dáme sem. Bet klačovať asi aj tak neviem, viem ako Water Bucket, hej, MLG klačovať, ale asi tak to úplne ne. Dobre, ešte tento strom to bude chcieť stiažiť, aby sa to nespájalo už s týmto. Pretože keď máte loga drevo, oni sa spoja dokopy a vlastne vznikne z toho ako keby jedna vec. Hej, aj keď sú to dva bloky, vznikne z toho jedna vec a potom tie listy sa nerozpadnú, hej. Ani by sa nerozpadli, keby ste ich na umelo položili, ale rozpadli by sa jedine vtedy, keď sú prírodou vygenerované. A ešte tento strom to chce stiažiť. Jajda. Dobre. Poďme hore, stiažíme to. Dobre, máme hotovo a ideme ešte tento lok. Dobre, môžeme túto dať cestu. A bude to chcieť všeobecne oživiť tú dedinu trochu. Dobre, už nám vypadávajú. Dobre, tuto je ešte list. Dobre, raz, 2, 3, 4, 5, 6. Tuto. Zoberieme si logy. Raz, 2. Ďalšie listy na zavadzanie. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 12. Rovnaká výška v pohode a ideme. Bolt clutch, hop. Dobre. Dobre, zoberieme si loďku. Takže máme loďku a ideme teraz. Tuto máme dva vysoké stĺpy. A teraz raz, 2, 3, 4, 5. Dobre, tuto bude. Šestka, raz, 2, 3, 4. Nechceme sa spájať. 5, 6, 7, 8. Ach, aj samé listy. 9, 10. Dobre, tu máme dva dotyky. 11, 12. A ideme bolt clutch. Hop. Takže ideme... Ja som pristal na strome. OK, tak to otočíme a teraz ideme až sem. OK, ja sme dolu, ešte môžeme ísť sem. Ale že vôbec loďky môžu ísť po Overworlde, to je tiež ďalšia zaujímavá vec. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Dobre. Tuto máme šestku. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Máme to hotové. OK, ideme. Dobre, máme. OK, to som ešte dopadol jačtač. OK. Takže máme 4 vysoké drevostĺpy, ktoré nám budú držať vlastne akože v úvodzovkách celú bejsku. Ideme si ešte urobiť trámy, takže toto je prvé poschodie, je také jemne zapustené do zeme, takže tuto máme raz, 2, 3, 4, tuto bude prvý trám, tak to si iba naznačíme zatiaľ. Hej, že ako to bude, najskôr si ich naznačíme, potom ich budeme spájať. Že takto máme prvý trám, hej, to už vidieť, takže dobre, prvý. Teraz skúsime skočiť vyššie, takže dobre, pomocou hliny sa tam dostávame. Dobre, z prvého ideme sem. A raz, 2, 3, 4, tuto bude jeden takto, druhý si musíme preskočiť a ten bude takto. Dobre, toto bude ťažký parkour, pretože... Dá sa to vôbec doskočiť? Dá! To boli 4 bloky. Hej, to... Raz, 2... Hej, to bol 4 blok skok. Dobre, takže takto bude ďalší trám.
Dobre, hej, je to dobré. Takže preskočíme sem a... dobre, takže raz, dva, tri, štyri. Tuto. Takto. Dobre, hop. A... Dobre. Raz, dva, tri, štyri a hop. Takto. Dobre, máme naznačené trávy. Betka by sa hodila. Nie na bedklač, alebo vlastne môžeme si urobiť aj taký miniatúrny bedklač. OK. Zatiaľ sa ešte nedá spať. Tak si tu pozbierame nejaké saplingy, čo tu máme, že jo. OK, skáčeme po posteli, jej, kámo. Toto som robil furt, keď som bol malý, som skákal po posteli. A to vidieť aj sám seba v F5. Zaujímavé. Takže, už tu máme naznačené trámy, tam hore už bude strecha, toto vyzerá trochu jak fotoaparát, že teraz proste sír, úsmev a fotíš sa. Hej, takže, dobre, dáme preč tento list. Dobre, ideme spájať teraz trámy. Takže vlastne teraz máme spojený prvý, teraz druhý, teraz tretí a teraz máme štvrtý. Super, a to nám akurát stačilo, tu máme ešte aj tak staku navyše, takže máme veľa dreva. Hej, dobre, skúsime skočiť. Dobre, možno, že je to 5 blokáčka, alebo nie. Dobre, možno, že to je vážne 5 blokáčka, takže počkať. Urobíme to takto, že úplne z kraja pôjdeme. OK, tak to nám vôbec nepomohlo. Podľa mňa ono je to 5 blokáčka, ale skúsim sa na to rozbehnúť. Dobre, áno, je to 5 blokáčka, ani sa nemusíme o tom baviť. Dobre, dáme si sem jeden blok a schválne, či tam doskočím. Hej, už teraz to doskočím, pretože je to 4 blok. Hej, a 4 blokové skoky, v tých som dosť dobrý. Hej, takže raz, dva, tri a všetci vravia, že úplne hard. Kamo, teraz som skočil asi aj 5 všeobecne. 5 sa nedá v Minecrafte, raz, 2, 3, 4, 5. Takýto skok sa nedá urobiť, ale viete skočiť takto cez šikmo 5, hej. Že teraz napríklad vidíte, skočil som 5 cez šikmo a teraz som zas skočil 5 cez šikmo a teraz zas, hej. Ale ináč takto rovno sa nedá. Dobre, máme tuto takto trámy. Hej, takže už máme vlastne všetky trámy našej bejsky urobené. Už vidíte, pre villagery to budú považovať za mrakodrap, ale lebo kúkajte, veď iba strecha ich bejsky dosahuje polovice druhého poschodia, hej. A zoberte si takto, že ja tu mám raz, dva, 3 a plus povala je 4. Takže hej, toto bude pre nich mrakodrap totálny. Ale oni to majú samých tých kováčov, čo robia tieto všelijaké všakovaké zbrane. Takže jo, ideme teda na ďalšiu vec a to je vlastne robiť okna a všetko toto. Na to budeme potrebovať piesok, ale najskôr si vypočítame, koľko to bude. Takže keďže tuto budeme mať určite takto máme pásmo raz, dva, 3, 4, 5 blokov, takže to bude 5 okien na každom poschodí, takže 5 skill, takže 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60. Takže to chce stack piesku. Jeden stack piesku, veď máme kopr šavlku a hneď tuto máme takéto obrovské pláne. To čo je? Kámo, ja som to tu nepoložil vážne, ale nezasekal som sa, iba som ukoktaný, ale toto sa vygenerovalo na pláži. Počkať, toto ma jedna vec zaujíma. Keď sa postavím sem, toto je stále biome Minecraft Beach a keby som sa podkopal jeden blok, kam stále je to Minecraft Beach, nevadí. A to kam ide? Čo to je? Počkaj, čo? Kamo, tu je drevo. What? To čo je? To je niečo... Čo? Kamo, ja som našiel Herobrineov svet, alebo čo? Dobre, zomriem si drevo, ale... Kamo, čo to je? Dúfam, že nie je nejaký mineshaft alebo niečo také. Jasné, mineshaft. Že je to mineshaft. Počkať, ja sa iba kúknem rýchlo.
Tu sa pod zemou vygeneroval dom? What? Neviem, niečo sa tu pod zemou vygenerovalo mimo vesnice alebo vo vesnici. Kamo, ono sa tu niečo pod zemou vygenerovalo. Hej, a jo, tento piesok tu vrátim. Kamo to... Ono sa to rozbíja hen tam. A ja, že prečo to nerastie? Dobre, nevadí. Našli sme nejakú podzemnú vygenerovanú štruktúru. Kto vie, čo to je, tak mi prosím vás povedzte, pretože ja neviem, čo to je. Podľa mňa nejaká štruktúra sa iba vygenerovala pod zemou a vyzeralo to vážne čudne. Pretože proste 2 bloky dreva vytrčali iba proste spoza. Ale veď ten piesok naťažíme rýchlo, pretože veď pozrite, aký sme rýchli. Už máme pol staku. Dobre, ideme ďalej. A veď stak piesku, jak uliaty. Už máme 45, 46, proste toto je instantné ťaženie. Ako, jo, dobre, takže 60, 61, 62, 63, 64, môžeme ísť na bejsku. Dobre, hen tam sa nám vygenerovalo niečo čudné, je, že Herobrineov svet, no ešte to by nám ešte chýbalo. Takže, jo, hen tam máme našu bejsku. Teda ešte nedokončenú samozrejme, dobre, najeme sa, dobre, mňam. A strčíme si sem do pece, alebo počkať, urobíme si radšej ešte druhú pec, tuto máme niekde šutre, jo, tu máme šutre, strčíme si do bandláku toto zatiaľ a z týchto šutrov si urobíme ďalšie dve pece, ok, v pohode. A vlastne my si urobíme túto, budeme mať raz, dva, tuto bude tá tretia. Takže si stiažíme túto tretiu farnísku. Čo som chcel? Neviem, čo som chcel. 3 farnísky, trojitý výkon. Toto si rozložíme na 3, počkaj, toto si stočíme sem do bandlu. A teraz máme 1, 2, 3. Takže 21 na 21 na 21. Takže do každej stačíme 21, 21, 21. Alebo počkaj, tuto si to ešte necháme v pohode. Pretože my budeme teraz potrebovať čoskoro nejaké palivo, aby sme predsa len proste, veď chápete, potrebujeme nejaké palivo, aby sme mohli podpaliť. Toto tak si urobíme drevené uhlie, lenže to je ďalšia vec, že budeme potrebovať viac dreva ako toto, pretože aha, super, tak to budeme mať 22 dreveného uhlia a jo, proste počkaj ľudia, potrebujem sa vysmrkať, takže mi dajte sekundu, vypriem si slúchatka a začnem zase s vami hovoriť. Som späť. Takže sorry za oneskorenie, ale mám sopel. Takže veď chápete, každý z vás mal určite sopel v živote. Toto si rozdelíme na 11 na 11. Takže dáme si 11 sem a toto si rozdelíme na 5 na 5. 5 si strčíme sem, 6 dokonca a proste z tohto si urobíme plenky, z ktorých vypálime vlastne toto. Takže jo, máme. Tu sa vypálí drevené uhlie, z dreveného uhlia si to dáme sem a toto keď rozdelíme 11, takže 32, 32, dobre. Čárčku, dobre, podpálime to tu. Dobre, už začíname našu industrialitu, potrebujeme, hej, toho veľa, máme 3 PC plne výkonné, takže je v pohode. Ja idem ešte obzrieť vesnicu, či som tu niečo nevynechal, dobre, vy tu ponúkate tu za tú vlnu. Tuto máš čo, to je Reaper a deenchantovanie, ja nechcem odenchantovávať, ok. Takže vlastne jo, a tuto, bredky, dobre. Pumpkin seeds, to bude výborné. Zoberieme si ešte toto. Takže dobre máme. Aj tuto nalútené. A tuto máme ešte nejaké domčeky. Toto je nejaká... Počkať. Ja si ešte kúknem F3 a chcem vedieť, že toto je Northwest, alebo kde to je. Kámo, ja si to potrebujem kúknuť. Majom Taiga a to je server. Ja, že sever. Dobre, to by teda bolo. Java 21.07, dobre, takú verziu hrám.
Uh, Nvidia, dobre, to sa mi iba nahráva cez tento program, dobre, neviem. Budeme to nazývať východná vesnica, hej, že východná časť. Budeme sa tvariť, že je to východ, aj keď neviem, či je to východ. Ja to chcem nájsť, kde to mám. F3, F6, edit to press, charts, F3++. Dobre, dobre, OK. Rozmýšľam debug, dobre, nejaké debugy a toto. Dobre. Už nám prestali piecť pece, ale pozor, 8 skla a tu máme 10 charge coolu, to si strčíme na 5. 5 sem, 5 sem. Dobre, aj vypalujeme ďalej. Takže tuto si zoberieme už glasy, ktoré tu máme vypečené. Takže máme 16 z každého. A už zase zapadá slnko, kamo, jak rýchlo ide ten čas. Ja tomu nechápem. Dobre, tuto asi okna, no môžeme si sem dať, kamo, choďte spať. Hej, vy choďte spať. Ja idem tiež spať. Aj vy choďte. Proste jo, ideme naplno, takže proste chápete. Dobre, dajte mi prosím vás do komentárov, keď ste mi nenapísali do prvého dielu, že ako sa vám volá toto mesto, pretože ja toto natáčam vtedy, kedy prvý diel sa iba posiela na YouTube, hej, takže jo, tuto neviem, či chceme mať úplne okná, ako môžeme mať okná tuto, ale trošku to chcem potom upraviť terén, hej. Takže upravíme si tu takto pekne ten terén, že tuto, OK. OK, dobre, tuto ešte si dáme a chcem vedieť, že jak to bude následne vyzerať. Už máme skoro stack lídy. Dobre, takže teraz keď sa pozrie, to je hneď lepšie. Takže tuto si dáme takto, okná budú, dobre, tuto máme prvé okno, tuto dáme preč crafting table a tuto bude druhé, ale toto už bude menšie, pretože bude tu vstup, to bude túto, označím si, a takže takto budú dva, hej. A tuto ešte musíme stiažiť toto a urobiť, hej, tuto už takto budeme vchádzať do toho a proste tak ďalej. Je 10 skla, dobre, máme 27, ideme ďalej pokračovať, takže proste, jo, tuto máme 5, aj tuto si dáme 5, jo. OK, teraz to bude chcieť ešte toto. Ja by som chcel si to predeliť na pol, takže vlastne takto, nie takto, to je na tretiny, na pol a z tohto urobiť plenky. A tuto by som urobil taký štýl, že by som dal takto drevo a takto plank, drevo, plank a jo, počkať, ideme. A viac do toho využijeme toho dreva, ale na každom poschodí sa to bude meniť. Takže drevo, tuto ide drevo, plank, drevo, plank, drevo. Tuto ide drevo, plank, plank, drevo. A drevo, plank, drevo, plank a drevo. Hej, na takýto motív, čož je podľa mňa veľmi pekný motív, ako si povieme. A ostatné už robíme tento vrch iba s plenkou čisto, že to už sú plenky. Iba ten dolný motív som chcel urobiť takýmto štýlom. Takže jo, a hore na treťom poschodí by som si urobil balkón, keď budem mať Sky's the Limit Elytru, tak aby som mohol prilietať vlastne z hora. Takže tuto máme prvé, tuto krafťak si ešte položíme sem. Dobre, jo, takže dobre, zase som si potreboval rýchlo dať servítku na nos. Dobre, takže dáme si toto sem a urobíme si dvere. Takže hop, dúfam, že sledujete až do konca, borci. Takže hop, kamo, neznášam. Kamo, prečo sem nemôžem položiť dvere, hej? Počúvaj, toto je, OK. Tak si teda zoberieme, hop, hotovo. A teraz sem dáme dvere. Dobre, máme dvere do baráčiku a jo, proste môžeme do neho vchádzať, schádzať, ale nech tí villageri opovážia sa vojsť do môjho baráku s tým, že sa idú vyspať do betky. Dobre, takže
myslím si, že tento motív urobíme iba dolu, že potom hore už dáme iba plenky, že ja sa s tým nebudem kašľať. Takže ja tu neurobím schody ako hore, ja tu urobím jeden ladder ako rebrík, pretože toto je vysoká bejska. 5 čarkólov. A toto máme 14 glasu, toto máme 14 glasu. A vlastne už nám došiel piesok, ale tu máme 45. Takže, dobre, ostatné necháme zatiaľ tak. Čestku by sme si mali urobiť, to je tiež dobrý nápad. Dáme si túto 3. Raz, 2, 3. A z toho si urobíme čestku. Toto si dáme sem a čestku si zoberieme. A kam si ju dáme? Mám plný inventár. Dobre, dáme si ju sem. Potom si to aj tak všetko vedia to robiť kvôli tomu, že máme plný inventár. Takže čestku si dáme takto tu, dobre, a do nej si strčíme všetky tieto nepotrebné veci, čo sa toho týka, takže hop, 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 a potom z toho vyberieme to, čo potrebujeme a to, čo nepotrebujeme. Takže dobre, toto tiež nepotrebujem, aha, to už máme plnú čestku. Takže toto potrebujem, toto potrebujem, toto potrebujem. Nepotrebujem a to už je asi všetko. OK, takže dobre, dobre, nemusíme ešte teraz jesť. OK, takže ideme si urobiť nejaké tie, počkaj, týčky som si zabudol. Dobre, ideme si urobiť nejaký ten ladder, takže zoberieme si takto a máme iba 6, vážne. Dobre, tuto si položíme takto. A Java je lepšia v tom, že sa tu dá aspoň položiť rebrík na sklo, hej. V Bedrocku to nejde. Takže, tuto sa vlastne môžeme dostať teraz pekne hore. A tuto môžeme ísť už robiť svoje veci. Takže tuto bude takto diera. Počkaj, takto bude diera. Hop, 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 hop. A tu všade ostatné bude podlaha. Už budeme používať iba plenky asi, pretože plenky sú lacné na vykraftenie a zároveň tieto plenky sú pekné. Sem dolu torčku budeme potrebovať. Dobre, máme nejaké torčky, dobre, to si dáme sem nad dvere, hej. Už vážne. Aj, dobre, ideme, sem si dáme 5, sem si dáme 5, sem si dáme takto nejako a sem si dáme, dobre, a dáme si sem sklo, sem si dáme sklo, sem si dáme sklo a sem si dáme tiež sklo. Dobre, teraz si sem hore budeme dávať takto plenky týmto štýlom, alebo to môžeme urobiť jednoduchšie, že proste takto iba, jo, to bude v pohode. Nám ide hlavne o to, aby sme mali bejsku, hej, že aby sme mali miesto, kde máme posteľ, kde máme lúty, kde máme naše vlastne vyťažené veci a zároveň toto bude aj radnica v tejto vesnici, pretože som starosta po novom, vyhlásil som sa za ňoho sám, takže proste jo, takže dobre, tu máme ešte 6, urobíme tuto nejaké ešte styky, dobre, máme 10 a z toho si urobíme jo, proste rebrík, ne, to som nechcel, hop, dobre, ešte máme 3, teda bude stačiť už. Teraz takto, tuto, nemôžem aspoň prejsť? Vážne? Dobre, stiažím si teda tento ladder. Dobre, teraz viem prejsť. A tuto takto viem výjsť, OK. A tuto ešte si dáme ladder a máme hotovo. OK, takže máme teraz už aj sem a ešte budeme musieť, aha, zabudol som podlahu urobiť. Takže hop, hop. Dobre, bude taká istá podlaha ako tu, takže proste ťaháme to vyššie a vyššie a bedku budeme mať asi, hej, stredné poschodie budeme využívať tak, že vlastne, sklad bude na povale, čož bude pod strechou, ako keby tá časť a potom už následne, jo, už bude inak roztriedené všetko. Dobre, môžeme si sem dať takto plenky, takto, a už nám došli, ale máme ešte u seba nejaké drevo, takže to si môžeme prekraftiť a máme ešte dosť toho. Takže hop, túto si ešte dáme, tuto, OK,
a teraz toto už dokončíme takto. Takže máme podlahu, všetko, už iba dokončíme okná, malo by mi to výsť na sklo, ak sa nepomýlim. Ako nepomýlim nie v matematike, ale v tom, že zle položím sklo a budem ho musieť zničiť. A ešte mi 5 zostalo. Aha, tak to je v pohode. Dobre. Tak som sa pomýlil v matike. Dobre, nevadí. Takže stiažíme si head tam, odtiaľ to máme pekný výhľad aj na ten vysoký skyblock, čo sme videli v prvom diele. A jo, proste toto video neskončí, dokým si nepostavím baseku. Takže proste prakticky, jo, máme tuto postavené, ešte tuto si dáme takto dreva a už tuto bude strecha, nič viac nebudeme riešiť. Rebrík bude tentokrát asi niekde na inej strane, asi no bude proste tu. Teraz to bude chcieť určite schody, takže zo zvyšných si vykraftíme schody. Dobre, takže hop. Toto čo je? Takto. Výborne. Teraz máme 24 schodov, takže tie schody sú extrémne drahé na vykraftenie. Môžem výjsť alebo nemôžem. Kámo, what? Prečo nemôžem výjsť? What? Dobre, nechápem. Radšej ten rebrík presunieme teda niekam inám. No, teraz už môžem zrazu. Dobre, takže hop. A ten rebrík presunieme potom sem, takže torčku si prehodíme sem. A vlastne tuto bude diera, do ktorej vlastne bude viesť ten rebrík. Takže hop a máme hotovo. Takže jo, ja sa idem vyspať do bedky, alebo ako už není moc na čo čakať, už začína aj tak noc. 5. deň v našom SSPčku, takže podľa mňa úplne super. Začali sme veľmi dobre, máme na 5. deň už postavený dedinský mrakodrap, takže 4-poschodiak, aj v našej dedine je 4-poschodiak. Takže, hej, šenkvice samozrejme, takže iba maximálny je 4-poschodiak, hej, my tu viac nemáme z nejakého dôvodu čudného. Takže, dobre, stačíme si sem ešte takto. A jo, tuto už ideme tým pádom na strechu a ani nemusím shiftovať, dobre, takto. A toto už ideme na strechu. Dobre, a tuto už si dáme takto z boku. Toto ne, takto som to nechcel. Ne, ja som spadol, jau. Dobre, nevadí, vyhylujeme to. Takže to vyhyluješ za seba takzvané. Dobre, vyhylujeme sa. Máme akože náročnosť normal, takže hej, ideme až hore. Už som skoro zabudol. Takže sa tu môžu spawnovať aj také nepríjemnosti. Hop, dobre, ideme dolu po tie schody, pretože nám zase spadli. OK, ideme sem a dolu, otvoríme si, máme schody. Jo, takže ako sem tiež môžu prísť tí pillagery, ale ako to už by golem vyriešil, tu mám vlastnú ochránku, hej, aj celá dedina tu mám vlastnú ochránku. Takže jo, urobíme to takto, jednoducho. Jej dám do prčic, koľkokrát ešte spadnem z tej strechy. Dobre, takže vlastne ideme znova hore. Dobre, a teraz už si musím dať meso, aby som sa vyhyloval, pretože nechcem tu umrieť. Takže jo, takto. Dobre, zase niečo zlé. Takto. Yes, konečne! A môžeme ísť znova dolu. Aj, mne sa už nechce ísť rebríkov, ale musím ešte stále. Ja som si chcel zobrať loďku a bolt clutch, ale ja ju mám v čestke a tá je tiež dolu, takže nemám inú možnosť, musím ísť normálne. OK, ideme hore a ideme z hore, zase ideme proste úplne najvyššie, čo to ide. Hop, takže a ideme si proste sem dávať schody. Minimálne ako nechcem úplne také, že úplne takú tú bejskú premakanú. Chcem proste mať minimalizmus a zároveň maximalizmus, hej? Takže proste dva v jednom. Presne chcem, OK, ja som tu jeden schod položil zle, potom sa poď ho vrátime, teraz ho stiažím ale. Dobre,
Dobre, takže pokladáme si schody a zistíme, že nám to samozrejme stačiť nebude. Takže čo to znamená, že budeme musieť ísť ťažiť drevo. Nemusíme ísť ťažiť drevo. Na čo by som išiel ťažiť? OK, kámo, slnko už je hen tam hore? Kámo, jak ide rýchlo ten čas? Dobre, ja idem sem, dal som leather clutch a tuto tiež dáme. Dobre, a hop, ja mám furt niečo s tými klačmi. Bolt clutch, leather clutch, bed clutch, water bucket MLG clutch, hej, a proste ja mám furt niečo s tými klačami. Takže ideme hore a jo, dokončíme. Je možno, že by nám stačilo iba to, aby sme mali vlastne tento prvý, ako keby, hej, prvú časť toho, hej, že a potom už to vyplníme normálnymi plenkami, ale nič nemení na tom, že musíme ísť ťažiť. Dobre, tuto ideme, nahrieme sa, ja, máme hotovo. Takže ideme ešte stiažiť asi tak, že pol staku dreva a ja sa vás za chvíľu Dobre, máme o 4 logy viac, ako sme chceli, pol staku, ale nevadí. Všetko si môžeme prekraftiť takto pekne na tie plenky a urobíme si takto schody. Takže takto, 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 takto. Yes, konečne 40 schodov máme z jedného staku, to je v pohode celkom, ale stále málo, takže potom budeme musieť dokraftiť. A jo, OK, takže tuto sme skončili, takže pokračujeme ďalej. Minimálne, ako ja som povedal, že jedna lajna bude stačiť, ale krajšie bude, keď budeme mať všetky, takže budem sa snažiť o to, aby sme mali všetko tip-top. A jo, dobre. Ja idem sťažiť tie nepotrebné schody, ktoré som sem dal. OK, oni sú tuto. Dobre, tuto budeme musieť opatrne sťažiť tento pixel a tento pixel a ideme na strechu tohto baráčiku a sem dolu. Takže a jo, ideme teraz hore zase, zavrieme za sebou a môžeme ísť zase na tú strechu. Koľkokrát tam ešte vyleziem? Jaj, no už sme tu hore. Dobre, a jo. Teraz už to pôjde ľahšie, pretože tuto si dáme, ale zase si budeme musieť celý dom osvietiť, pretože keď toto bude zase Spider Spawn Farm, tak to nebude asi dobre. Prečo Spider? Pretože tuto pod tými schodami mám vlastne túto medzeru jednoblokovú, takže si budeme musieť osvetliť do tej jednoblokovej medzery nejaké torčky dať, aby sme si to osvetlili. Dobre, už sa uzatvára pomaly ten kryt, ako keby, že už vidíte tu stále menej a menej miesta a nakoniec to bude završenie. OK. Lebo ja chcem mať ten sklad tu hore až na najvyššom a potom tuto si v bejske ešte urobiť balkón. OK, tak jo, dobre, teraz si dáme sem pomocný a sem si dáme toto. Takže OK, dobre, zoberieme si toto a dobre, dáme si sem, sem a sem. A jo, ešte tuto to bude chcieť doklepnúť sem a sem. Dobre, leather clutch, dobre, to nebol clutch, škoda. Chce to vykraftiť ďalšie schody, pretože nám už nestačia. Takže jo, máme tuto krafťák a skúsime takto z týchto 20 niečo prekraftiť. Dobre, tu máme nejakých 13. Neviem, či to bude stačiť, ale aspoň sa priblížime k finálnemu výsledku. OK, jak sa teraz dostanem vlastne hore? No, je iba jedna možnosť, a to táto, ale nepáči sa mi. Dobre, hop. Dobre, sme tu. Takže dáme si sem schody, sem, dobre. Furt ich položím zle, prečo to robím? Kamo, ale kúknite sa na to. Je to dole drží na takej krpatej a tam sa to hore rozrastá. To by bola Skyblock mapa, alebo parkour mapa, no. Ináč už viem, na ktorom seede. Lomeno seed a tu máte seed a môžete si urobiť podobný svet a hrať ako keby so mnou, ale bezo mňa zároveň. Takže jo, môžete si dať tuto v čete, ho máte, môže vám ho potom aj dať do YouTube ako príspevok a
Jo, a potom si ho môžete dať do svojho Minecraftu, neviem, či funguje aj na Bedrocku, ale mal by asi pre Bedrockáčov, ja som Javák, takže jo. A už sa blížime k tomu finálnemu výsledku, už stačí asi, že počkať, teraz máme jedny, dobre, tuto si idem stiažiť toto, pretože ja sa na toto nedokážem pozerať ako builder a slabý PvPčkar zároveň. Úplne super kombo. Takže raz, dva, tri, dobre. Viem si to predstaviť. Tuto budeme mať teraz ešte takto 9 a to bude dokopy ešte nejakých. Ešte to bude chcieť trochu schodov a myslím si, že bude stačiť 8 schodov, takže takto máme 4 a takto máme 8. V pohode máme 9 dokonca ešte k tomu. OK, čo už sa stmieva, tak ešte dokončím tú strechu, stihneme za dňa. OK, tak jo, zabudol som, budeme sa musieť vystavať. Hop, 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 hop. Dobre, a dobre, teraz dáme sem. Dobre. Ach jaj, kámo. Dobre, už nech máme tú strechu hotovú. A nech máme aj radnicu hotovú. Aby som už mohol... Dobre, a už tam chýba len posledná vec. A máme hotovo, takže jo, máme strechu hotovú, máme bejsku hotovú. Takže jo, ja sa ešte idem vyspať, pretože už ako... Actually, to máme za sebou. Dobre, takže jo, vidíme sa v hore. Idem už len doklepnúť poslednú vec. Tuto ešte toto nie, ale jo, chce to trochu osvetliť, pretože už a ešte toto a tuto takto bude trochu. No, takže jo, ideme von sa pozrieť na to, aký je finálny výsledok, ešte predtým si dáme raňajky. A jo, dobre, pozrieme sa na to. F1, aby nám nebolo nič vidieť v ruke. A podľa mňa tento, kámo, ten campfire trochu tak zničíme, aby nás tu neotravoval. Takže jo, pozrite sa na tento dom, jak dobre vyzerá. Dobre, ešte toto stiažíme. Dobre, aby už bol finálny výsledok konečný. Takže jo, pozrite sa na to, jak tento dom podľa mňa vyzerá oproti týmto typickým villagerským barákom, ktoré som teraz v jednotke ani nevidím, či otváram alebo zatváram. Vlastne oproti týmto villagerským domom sa mi podľa mňa tento páči. Ako radnica by mohlo byť dobré. Hej, zaklopete na dvere, otvoríte si, zavrete a ste tu. Takže jo, podľa mňa veľmi dobre. Ďakujem, že ste sa pozreli na toto video. Keď sa vám video páčilo, dajte určite like a odber. Dúfam, že ste sledovali až do konca. Tak vám ďakujem, keď ste sledovali až do konca. Áno, aj tebe, Jožko, Ferdo, Adela a ja neviem, jak sa voláte. Vymýšľam si tu random mena. Takže jo, máte sa na čo tešiť. Majte sa, čau.